Brookhaven, gumowe. To nowe video. A zagramy si. Na stole proste gumki zrobione. Ale wolno to, a mam to tu najlepszą vec, ktorá je v hre. Takže dúfam, že budem mať veľa kilov, lebo raz som mal takisto kilov, lebo proste každé kolo som bol najlepší. Som mal 100 dačov, 100 dačov, 100 dačov a tak. Toto je moja zbraň, ináč. Raketomet, tak 20 miliónov si zarobím. Ja som mal 6 milióny. Veľa som mal 5 milióny. Hey, yo, what are you doing, bro? Hey, Bacon, no, what the hell? Ja to môžu zabiť. Ja som mal málo životov, lebo ma hitli. Ale dúfam, že to dám. Go. Okej, bro. Vlastne to som išiel za... Okej. 360. Bacon, hej. To mám rád. Ahoj, fan. GG. Tu nás tipsy. Pozor. Som tu, ej, what are you doing, bro? Hodíme tam granát. Haha. Kamošek, tu najspal. Mňa hitoňa. To čo? Hello guys. Ej, what you doing, bro? Don't kill me. Ma zabijú. Ale akože dobre, ja neviem koľko mám kilov. Asi 5, neviem koľko. Asi zdačo nastavím. Mám to mať? Neviem. Asi nie. Ok, no. Skončilo sa. Je tu nová mapa, ale teraz tu nie, takže dám toto asi. Ona je dobrá, černobrá. What? Ja chcem byť najlepší, kamo, a všetkých viem. Toto sa hýle, že vraj. Ej, yo, what you doing, bro? Ej, yo, what you doing, bro? What? To je hacker. Hacker, kamo. Keď ma takto predbehne, priamo šitý rozstrelom, kamo, ale to nikto neurobí. No ten... Ľudia, on čituje, oga. Po tým natočím druhé video. Ale zajtra už vydám. Bože, koľko je? 19,9. No to pokiaľ mám mal procent. Chápeš, ale to nie je, lebo proste... Chápem, ja hackerov nemám rád, lebo oni... Ten čo tak rýchlo ide, to tiež nie je normálne, maximálne môžeš iba tak. A oni ešte normálne... Čo to je? Oh no, pam. Tam hodím granát. Bam. Ahoj, smutný, bam. Chápem, prečo to proste potom tu. Neviem, aj v mamu, tam všetci majú hacky. Ja som ich mal, ale teraz neviem, ako to mám reálne. Tak si. Čo? To čo je? Tu je ten hacker. No moje meno je na Robloxe proste z A3DIO 425. Môžete si ma pridať. Mám 302 friendov, tak sa mi zdá. No. No a proste, tak sa volám a mám veľa skiny, aj Robuxy. Neviem, teraz mám iba 36, lebo som si kupoval skiny, drahé a veľa 100 Robuxové. Takže je to dobré, akože mám pekné skiny, aj Stranger Things, proste ten film Stranger Things.
Aj z neho mám skiny. Dal som Headless, aj Corebox, proste to, že nemám nohu. A ono sa to odstranilo, ale to stalo iba 65 robci. Ešte sa mi zdá, že to existuje, ale iné, nie to isté možno. Neviem, možno to proste stalo banovo. Že to má ešte Corebox, to takže nemáš nohu, stojí aj Headless. A toto dve dokopy stalo iba, že 65. No toto je presne ten hacker. A proste takto proste stojí iba tak malo. A akože bolo to dobré. Čo ti? Čo má za zbraň? Ja si zoberiem snajperku, ja to hovorím. Tam. A mám život, počkaj, sa musím vyžmovať. Gogo. Teraz ich vybijem. Špátky. Dobre, no a idem do nich. Mňa nikto nezabije, lebo ja tu mám minigun, guys. No, what the hell? Čo to bolo? Kde môžete mi povedať, čo to bolo? Všetci tu čitujú, no majú. Honí ten bacon. Aj v mojom dánu majú. Čo? Ja si raz stiahnem HD admin, lebo som si raz stiahoval, len tam niečo písal po anglicky. A som tomu nerozumel, takže som bol úplne proste zmetený, proste nič som nevedel. No ja som tam rozmýšľal, že čo ma stačí, ale som rozmýšľal, že čo je blablabla, takže po anglicky. A potom sa na to proste vysral som tak, proste aký budem veľký a budem vedieť po anglicky, stiahnem ho do armie, keď to budem nadávať, prijem ho zabavujem. No ja nič našom hackerov. Proste, okej, no má... Ešte mám 7 minút natáčam. Dneska pojem spať o 23, no 22:48. Kámo, tu je to ten. Stojí veľa, to je debilná. Možno si to kúpim, akože, RPG to stojí veľa, no má 22 milióny. Á, tu je ten debil. Tu ma bol. On strieľa cez steny, no má reálne. Bom. Čo to? Čo to môžem aj ja? Počkaj, nech ma zabijú. Oni tu majú také špeciálne granaty. Aj toto je zbraň, nechápem. Equip. No to má, kúpim. Však ja som v tej hre mal aj 12 milióny. Sa na to pamätám, equip. Okej, môžem zase... Kámo, what? Čakajte, to je, ja neviem. Kámo, núkač. Tu budem mať ďalšiu stovku, no taká... Kámo, what? 15 krát musím takoho zabiť, a to počkávam. To mám 5 minút. Ako všetci majú také špeciálne zbranie normálne. Za 100 môžem atomovku. Kámo, on má stále dať obrany, ma to nezaujíma, teba zabijem. Keď podvádza. Hello bacon, aha, už som mŕtvo. Teraz do spal. Hi guys! Where are you, bro? I'll kill you, noob. Hey, hello guys! Hey, what you doing, bro? Bam. Ja nie dostaniesz po prostu. Oh, what? Dobra, no, už to som mal život, takže hej, to no. 35 ľudí som zabil, ale 38, dobre, kamo, že neviem. Čo sa nestojíš, ty nutko, bam? To je kamo. Jedného zabijem. A už tu...
Dobre, ešte 5 a budem mať to ten kilometr. 5, 10, easy. 5, 25. Čo? To až to? Tu hacker je, kamošku. Videli ste to? Proste off tam písalo, že neviem proste čo znamená off, lebo to sme sa ešte neučili. Ale akože písať po anglicky viem dobre, ale čítať na také debilní, neviem veľmi. Akože neviem, že hi, hello, where are you, proste také debilní viem veľa viacej, ale už ďalšie, že proste už. Čakáš tu, postavím toto, lebo to nemá, to mám, neviem čo to je. Oh no bro, what the hell? What? Okay bro, to. No poďte do mňa, bro. No poďte, ja sa dovolím ešte minigun, bro. Ej, what you doing, bro? I'm bro. No, ich zabijem. Víš, mi to zničilo? No dobre, tu máte. To ste nechceli, ne? On ma predbehol. No super, ale to čo je? Peťka ma zabilo a skončím už asi. No potom natočím druhú. Vyhujem sa. Bo nechcem zase zomrieť proste. What? Počká, ja som si nevšimol, dobre. Hello guys. Ale oni proste čitujú, ja ich trafím. To je skoro tá najsilnejšia zbraň, keď RPG. To nejde, bro. Ja už počkám do konca. Čo? Ja som na 5. mieste, kamo, what? Teraz zozadu ma takto killne 100%. What? To čo bolo? Videli ste to? Ja videli ste to? Asi bolo miliónu výbuchy, to čo je? Kamu, what? Ej, čo si myslíš, kamu, ty si ma zabil, ne? Ty si ma zabil, to nemáš byť, kamu. Ej, bacon, okej, to je dobrý, to je bacon, hali je sigma. Emo je zlé, ale proste každému robím normálne náskoku. OK, prosím, nech to dám, prosím. Aspoň jedného zabijem. Ne, to čo je? Ale chápeš, to proste nejde, to je ťažký. Extrémne ťažký, bro. A ten bacon, kámo, to čo je? Čo je? Dobre. No a teraz ho zabijem vynúbkové na 11. To budem kamo. To stremora. A nič tak. Aj tak už to ten. Dobre, budem na 3. mieste, som na 3. mieste, kamo, som rád. Udia, dajte mu like aj odber, aby sme mali 60 priateľov. Budem mať 60 priateľov, robím aj si. Som rád, čo vás to dostal. OK. To je konec videa, idem na 3.